Keď končíš kariéru vrcholového športovca, neodkladáš len dres. Odkladáš identitu, ktorú si roky budoval. Každý tréning, každá bolesť, každý cieľ, všetko malo zmysel. A zrazu ticho. Nikto ťa už nečaká na štarte. Nie je kam smerovať výkon a ty ostaneš sám so sebou. To, čo prichádza po kariére, je ticho, ktoré vie kričať. Prázdnota, ktorú si nedokázal precvičiť. A otázka, kto som, keď už nesúťažím? Čo mám hodnotu, keď už netlačím na výkon? Mnohí to nezvládnu. Prichádza depresia, výčitky, pocit zbytočnosti. A pritom je to len nový začiatok. Nový zápas, nie na ihrisku, ale vo svojom vnútri. Tvoja hodnota nie je v medailách, je v tom, kto si. Ak si pripravený objaviť svoju silu aj mimo výkonu, pozývam ťa na večerné vysielanie Kód víťazov. Každý večer od 19:30 dýchame, čistíme staré programy a budujeme novú identitu. Silnú nie preto, čo dosiahla, ale preto, čo pochopila. Tá identita si ty, šťastný, vyrovnaný, plný nadšenia a radosti z každého dňa, ktorý príde. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.